Filip Sauer, ktorý potiahne naše kvarteto na 200-metrovom úseku. Opäť česká dominancia. Vyžadujú Matej Jan, slovenské kvarteto. Takže Maďari chcú sa ešte vyťahnuť na maďarskú pozíciu Čechov. A Matej Jan bude držať najmenšiu stratu pre Petra Makovca. Mal ešte šancu na slovenskú pozíciu. Posledné rozávky bez problémov ani všetkých štafiet. Záverečný 400-metrový okruh. Česi spolu s náskokom, vyše dvojsekundovým náskokom na prvej pozícii pred Maďarskom. A Petr Makovec, to by mať veľmi ťažké zbiehať. Rozumie, čo ešte s tretím miestom pre slovenské farby. Kvarteta, Gustav Vojáček, Šulc, Váňa a Horák. Na podiel papierové prognózy a víťazí za minútu 55,17 sekúndy.